Začínaš to ty vlastne celý ten deň, tak prehovor trošku. Áno, o 19. začíname koncert my. Ja sa veľmi teším, že sme dostali toto pozvanie a túto možnosť. My sme vlastne v roku 2016 hrali v rámci Pódia mladých talentov. Skvelé. A tam sme to nevyhrali. Takže toto je vlastne dôkaz toho, že človek môže hrať na jazzových dňoch aj bez toho, aby vyhral talentovú súťaž. Áno, je to a tak. A nie v veľkom rozmedzi časovom. Áno, ale tak ďačím za to možno, že vďačíme všetci, že sme nahrali teraz tento rok album debutový, super, ktorý asi presvedčil. Bude to taká world music, taký etno jazz a ja sa veľmi teším, že prijali pozvanie hostia, ktorí sú na albume, čiže tam budú aj rôzni. Pozorila som, že to je dosť medzinárodné. Áno, projekt. Je to medzinárodné, bude tam bulharský kavalista Živko Vasilev, Agáta Šemáško, polská speváčka, Marko Kukovac, srbský akordeonista, takže bude to, myslím si, že naozaj také skvelé, nadúpané. Potom príde Baylor Project. O môj Bože, no hej, to je nádhera, to je proste romantika. Áno, to je vlastne manželský pár. Vieš, ako sa stretli? To vôbec netuším, ale podľa mňa sa stretli a takže jeden oproti druhému stál. Alebo jeden bubnoval a druhá spievala. No. Stretli sa počas pôsobenia v kapele Yellow Jackets. Mhm. Yellow Jackets vlastne hralo aj minulý rok na jazzákoch a bol to veľmi, veľmi pekný koncert, takže sa mi páči, jak sa to všetko cyklí a doplňa. A vieš, čo sa mi strašne páči, že tam tento deň bude taký ženský trochu. Z toho sa ja akože trošičku také, že girl power, vieš? Áno, áno, akože je to tam, mám cítiť. Mám to rada, že to už v dnešnej dobe nie je úplne také šovinisticko-patriarchálne. Myslím, že krásnym príkladom bude klaviristka Connie Hahn. Ona je veľmi špecifická. Ona je taká divoká. Aj v obliekaní. Ona je taká vyzývavá. Áno, je taká vyzývavá. Podľa mňa veľa mužov si príde na svoje. Ja si tiež myslím, ale aj ženy. Aj ženy, jasné. Tie, čo vedia oceniť krásu žien, tak určite. Áno. No a ja ju mám inak aj lajknutú na Facebooku a vždy sledujem jej novinky. A vždy sa z toho veľmi teším, lebo ona naozaj hrá tak veľmi energicky. Ide bomby. Taký, ide bomby. A tak temperamentne trošku mi pripomína to hrou McCoy Tynera. OK. A taký. Velikánov. Takže keď si to zoberieš, že v 23 rokoch mať už nálepku Steinway Artist, no, tak to tak. Je, netreba viac slov, Steinway netreba. Artist. Treba prísť určite na ňu a treba si ju vypočuť, lebo to bude stáť za to. Judy Jackson je americká spevačka, ktorá ale momentálne pôsobí vo Veľkej Británii, kde sa snaží, a teda nesnaží, ale už aj prerazila svojou charizmou a svojím úžasným prejavom. Možno ano. To nie je ten najviac jazzový projekt. Áno, ja by som skôr to tak možno dal taký soul. Áno. Taký soulový. Budeme mať spolu šatňu, dúfam. Dáme si fotku. Pokecate. Ale nie, ale zaklopať jej prídem. Na čo sa môžeme tešiť na pódium mladých talentov? Napríklad na Velvet Case. A to je tiež také zastúpenie, by som povedala, že ženské, aj keď sú tam samozrejme aj muži, ale spevačka je žena, Julia Kozáková. A mňa veľmi zaujala Laura, bas-gitaristka. Bas-gitaristka, hej, ja si ju pamätám v Jam Sessions v Bratislave. A je to naozaj talentovaná mladá slečna. Veľmi sa na ňu teším. Saturma je ďalšia kapela, ktorá bude súťažiť. Akademické zoskupenie, trio z Brna, z Prahy, veľmi melodické, pekné aranžmány. Myslím, že zase potvrdia to, že to pódium mladých talentov je tento rok naozaj, naozaj veľmi silné. Ešte tu bude jedna rakúska kapela, ktorá sa volá? Kern Fusion. Presne tak. Ktorá nám to pekne uzavre. Zostávame. Už len z toho názvu, prepáč mi, že ti skáčem do reči, už len z toho názvu si môžeme vyvodiť, že ide o fusionovú hudbu, čiže spájajú rôzne prvky jazzu a iných žánrov. No máme sa na čo tešiť. No ja sa veľmi teším na Bratislavské jazzové dni 2019. Sobota, 26. október. Toto krásne zoskupenie ľudí.